Ako si zvieratká v lese poriadok robili. Za potokom rástol hustý les. V tom lese žili zvieratká. Medveď, jeleň, srnka, diviak, vlk, líška, zajac, myška, ježko, veverička a sova s veľkými hnedými očami. Jedného dňa, keď sa zvieratká zobudili, uvideli v lese veľký neporiadok. Boli tu ľudia na hubách a toto všetko tu zanechali. Rozhádzané fľaše, plechovky, konzervy aj papierové noviny. Tak sa zvieratká rozhodli, že v takomto smetisku žiť veru nemôžu a chceli odísť do iného lesa. Zbalili si batôžky a stretli sa na čistínke za lesom. Rozlúčili sa a už sa každé vybralo iným smerom, keď tu zahúkala múdra sova. Zvieratká, a to len tak opustíme náš domov? Veď sme sa tu narodili a vyrástli, kadečo zažili. Čo keby sme si svoj les upratali, aby sme všetkým ukázali, aké sme šikovné? Zvieratká súhlasili a išli sa na to vyspať. Na druhý deň ráno, keď zvieratká vstali, najprv sa rozcvičili, aby vládali všetok ten neporiadok pozbierať. Medveď začal posilňovať, ruky hore, dole, pred seba a od seba naťahovať. Jeleň so srnkou pomaly kráčali a kolená vysoko dvíhali. Diviak ten sa predklonil a rypákom zamíril. Vlk aj s líškou tancovali, ruky si do boka dali, do kruhu sa otáčali. Zajac sem tam pobehoval, vľavo vpravo uškami kýval. Myška sa na zemi natiahla, hlavičku dozadu vytiahla. Ježko sa dole briežkom kotúľal a potom hore sa pregúľal. Veverička z konára na konár skákala, chvostíkom sem a tam mávala. A sova na strome sedela, hlavičkou dokola točila, veľkými očami gúľala. Potom si zvieratká rozdelili úlohy a začali upratovať les. Medzi tým jeleň veľkú káru doniesol a na ňu všetky odpadky zvieratká nosili. Plastové fľaše, plechovky, konzervy aj papierové noviny zbierali, až celý voz odpadkami naplnili. A čo teraz s tým urobíme? A sova opäť poradila zvieratkám. Zanesieme do zberu a za peniažky si pôjdeme nakúpiť dobrôdky a sladké odmeny. Tak jelenia do voza zapriahli, malé zvieratká si na voz nasadli, diviak s medveďom pomáhali tlačiť zozadu, srnka z jednej strany voza a vlk z druhej strany voza. Sova nad nimi lietala a zvieratkám cestu ukazovala. Zvieratká zaniesli odpadky do zberu a kúpili si každé pre seba odmenu. A navyše, každé zvieratko dostalo od uja horára medailu za šikovnosť. A odvtedy už majú zvieratká v lese poriadok.